Podľa portálu 444 Maďarský parlament odhlasoval balík zákonov na ochranu suverenity a súvisiacu zmenu ústavy. V súlade s tým bude od februára zriadený Úrad na ochranu suverenity, ktorý bude samostatným orgánom štátnej správy. Novela zákona bude trestať nezákonné ovplyvňovanie voličov. Inými slovami, politik alebo osoba, ktorá príjme finančný príspevok na volebnú kampaň od štátu, zahraničnej fyzickej alebo právnickej osoby alebo organizácie bez právnej subjektivity, môže mu byť odňatá sloboda až na tri roky. Poslanci, predstavitelia samozprávy a starostovia, ako aj kandidáti vo voľbách do Európskeho parlamentu, okrem toho nesmú vykonávať činnosť zameranú na ovplyvňovanie vôle voličov so zahraničnou podporou alebo sa o to pokúšať. Ak ktorákoľvek mimovládna organizácia Poruší tieto pravidlá: Daňový úrad musí tých, ktorí majú nárok na 1% dar, vymazať z registra. Proti návrhu protestovalo viac ako 100 mimovládnych organizácií. Návrh zákona je podľa nich zámerne nejasný. Podľa protestujúcich môže nový úrad akékoľvek verejné vyjadrenie považovať za službu cudzích záujmov. Podobne to posúdil aj Komisár pre ľudské práva Rady Európy, podľa ktorého je zákon, tak nejasný, že navrhovaný úrad by mohol byť použitý ako zbraň proti komukolvek, koho možno považovať za oponenta, napríklad kvôli činnostiam zameraným na ovplyvňovanie demokratickej diskusie. Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.